V ktorých krajinách pôsobíme? Aktuálne pôsobíme v Srbsku, v Bosne, Hercegovine a v Chorvátsku. Vybrali sme si tieto krajiny, ja sa neskôr k tomu dostanem, ale hlavne kvôli tomu, že vieme, aké tam sú rizika, vyznáme sa v tej danej oblasti, máme tam kontakty. Dokonca v niektorých krajinách naši partneri pôsobia už dajme tomu cez 10 rokov. To sú prvé atribúty a zároveň tie krajiny nám poskytujú dostatočnú bezpečnosť pre naše projekty, aj legislatívnu, aj politickú, ale zároveň aj z pohľadu produkcie a výroby, teda návratnosti investícií ako takej. Popravde v posledných rokoch, alebo posledné 2 roky je najväčším ťahuňom Chorvátsko a zároveň je to aj krajina, ktorá je najbližšie našim investorom. Prečo sme v týchto krajinách? Je to z môjho pohľadu hlavne kvôli tomu, že je tam nižšie riziko, ako povedzme, že na Slovensku alebo v našej zemepisnej šírke. Aj keď na prvý pohľad to možno znie ako nelogická vec, ale tým, že je tam vyššia výroba, vyššia svietivosť, tak finančné zdroje sa vedia vrátiť, lebo sa vracajú z týchto projektov rýchlejšie. Keď sa vám vracajú rýchlejšie finančné prostriedky, ste povedzme, že stále v Európskej únii, ako je Chorvátsko, tak z môjho pohľadu je to riziko nižšie. Aj z pohľadu prípadného poklesu cien elektrickej energie pod určitú hranicu, povedzme, že slovenské projekty majú stále návratnosť, alebo budú mať návratnosť niekde na úrovni okolo 15 rokov, čo sa dnes deje, keď to natáčame, sa bavíme o februári 2025, tak tie projekty na Slovensku už povedzme, že nedávajú zmysel bez batériových úložísk a bez nejakých alternatívnych systémov, kdežto v Chorvátsku, Bosne, Srbsku tie projekty dokážu mať ekonomiku aj s dnešným dátumom niekde na úrovni okolo 7 rokov.